o odpúšťaní. Nie je žiadna väčšia radosť ako srdečné odpúšťanie, plné prekonanie a zanechanie prijatej urážky. Veľkou prekážkou spoločenstva s Bohom a preto aj prekážkou plnej radosti je nezmierlivá myseľ. Kto zakúsil a naďalej zakúša odpustenie hriechu, musí nutne odpúšťať. To je vnútorný a nezrušiteľný zákon v ríši milosti. Čitateľa snáď môže udiviť, že táto pravda je zvláštnym spôsobom zdôraznená v knihe, ktorá sa obracia na starých ľudí. Kto má trochu skúseností pastorálnej starostlivosti, bude tomu isto rozumieť. Pretože u mnohých starších ľudí, ktorým Boh preukázal mnoho milosti a milosrdenstva, predsa poznať vnútorný nepokoj, pre ktorý sa dlho nedá nájsť žiadne vysvetlenie, ktoré zapriečinuje viac menej vedomá nezmierlivosť. Treba často zvláštny náznak, aby sme osvietení Svätým Duchom spoznali a odstránili túto skrytú prekážku. Snaď by takým pokynom mohli byť nasledujúce poznámky a príklady. Najväčšími prekážkami v našom živote lásky sú osobné choroby. V našom nedostatočnom pozemskom tele sa vyskytujú pričasto. Nakoľko vieme byť urazení, natoľko ešte žije naše vlastné ja. To môže byť pre nás skúšobným kameňom. Sú hrubé a vedomé hriechy nelásky, keď stará bytosť vybojuje víťazstvo nad nepozorným Božím dieťaťom a privedie ho k pádu skrze hnev, závisť alebo nenávisť. Na to neexistuje žiadna iná pomoc, len pokánie. Pokorné vyznanie pred Bohom a ľuďmi a uchopenie odpustenia. Sú však aj previnenia proti láske, ktoré sa dejú z bezmyšlienkovitosti a nevedomosti a ktoré predsa môžu mať závažné následky. A koľko si zostávame navzájom dlžní bez toho, aby sme to čo i len spozorovali. Kto môže spočítať trestuhodné nedbalosti, ktoré Božie oko vidí a ktoré neujdu ani pohľadu blížnych? Vedome i nevedome dopúšťame nedostatok lásky a prívetivosti. Často sa nám až po rokoch otvoria oči nad nedostatkom sebazapieravej lásky, ktorým sme raz zarmútili okolie a ktorý nám vtedy bol úplne skrytý. Ale na všetky tieto škody nám Božie slovo dáva jednoduchý a veľmi liečivý prostriedok. Volá sa odpúšťanie. Odpúšťajte jeden druhému tak, ako sám Boh Kristovi odpustil vám. Celkom samozrejme, bezpodmienečné, neprestajné odpúšťanie, to je cesta pokoja. Tu neexistuje žiadne keby a ale. Prúd Božej odpúšťajúcej lásky, ktorý smieme nepretržite zakúšať, má a môže práve tak nepretržite cez nás pretekať na naše okolie. Pred mnohými rokmi prišiel ku mne na návštevu jeden spriateľený kazateľ. Práve sme si vymenili prvé pozdravy, keď sa ohlásil iný návštevník, rovnako milý a uznávaný evangelista. Ako materská priateľka oboch som mala trochu stiesnené srdce, pretože som vedela, že už dlhší čas boli v určitom spore a ja som sa bála, že nedobrovoľné stretnutie bude prebiehať pri najlepšom chladne, ak nie priam nepríjemne. Ale teplý priateľský lúč,
ktorý som pri neočakávanom stretnutí videla preblesknúť od jedného páru očí k druhému, mi skoro ukázal, že tu sa muselo stať čosi nové. Placho som povedala, že sa teším, že ich vidím spolu, a odvážila som sa spýtať, či sú rozpory odstránené. Áno, úplne, bola radostná odpoveď. Teraz sa mi veľmi žiadalo vedieť, akou cestou sa to udialo. Pretože som si povedala, to musí slúžiť aj iným k úžitku a požehnaniu. Odpoveď bola nádherná. Viackrát sa títo úprimní kresťania spolu s druhými rovnakého zmýšľania zišli s úmyslom urovnať zarmucujúci rozpor strán a spojiť sa v jednote ducha. Nepodarilo sa. Stali sa zdvorilí a zdržanliví, ale deliaca priepasť bola ešte väčšia a hrozila prejsť úplnú ľahostajnosť. Tu začalo byť týmto kresťanom jasné, že to sa nesmie stať a že musia postupovať úplne inou cestou, aby dosiahli cieľ. Nechceli viac skúmať, kto by mal mať a kto nemať pravdu, čo tu a tam chýbala. Chceli sa zísť ako tí, ktorí spolu zhrešili a chybili proti veľkému zákonu lásky. Prišiel deň, keď spoločne v duchu išli na Golgotu. Pod Ježišovým krížom každý vyznal svoju vinu, svoju neústupčivosť, svoju tvrdosť. A ako tu pokorní klačali pri spasiteľových nohách, vlial sa jeho pokoj ako prúd do ich srdca. Všetko, čo ich tak dlho delilo, vyhaslo a zmizlo potopené v mori Božej lásky. Svoje názory sme v podstate nezmenili, povedali. Ale sme sa naučili mať porozumenie pre názory druhého a chápať ich. Dnes sotva môžeme pochopiť, že vlastná svojráznosť a pýcha nás tak dlho delila a oberala o požehnanie. Pri týchto slovách mi bolo, ako by anjel preletel cez tichú izbu. Ale bolo to viac ako to. Bol to vánok Svätého Ducha. Bolo to niečo zo vzácneho balzamu, ktorý steká z hlavy veľkňaza. Niečo z rosy, ktorá padá z Hermona na vrch Sion. Pretože kde bratia prebývajú v jednomyselnosti, tam zasľubuje Pán požehnanie a život vždy a večne. Žalm 133. Áno, odpúšťanie, ktoré Ježiš požaduje od svojich učeníkov, zahŕňa mnoho. Milujte svojich nepriateľov. Dobrorečte tým, ktorí vás preklínajú. Čiňte dobre tým, ktorí vás nenávidia, a modlite sa za tých, ktorí vás urážajú a prenasledujú. Matúš 5:44. Modlite sa za tých. To hovorí ten, ktorý sa neskôr s martýrskými bolestiami modlil. Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. To hovorí ten, o ktorom spievame. Tvoja služba je život a sila, lebo čo žiadaš, to aj dávaš nám. Na práve uvedený text kázala raz Noel Preisswerk Bazilej. Povedal svojim čistým spôsobom, modliť sa za nepriateľov neznamená vravieť, Pane, ukáž mu predsa, že mi pôsobí krivdu. Daj, aby spoznal moju nevinu a znovu mi naklonil svoju lásku. Modliť sa za nepriateľa znamená vyprosiť mu od Boha to, čo je pre neho dobré a prospešné.
Nie je vždy ľahké robiť to s úprimným srdcom. Ale musí sa to diať a preto sa to môže diať. Viackrát, pripojil, som pri takej modlitbe musel povedať. Ach, milý spasiteľ, pozri, skoro sa mi zdá, ako by som bol nepravdivý vo svojej modlitbe. Ale má to byť pravdivé. Prosím skutočne za toho, ktorý ma urazil. Daj mu svoju milosť. Požehnaj ho. Nepozoruj hnutia môjho tela, ktoré proti tomu chcú protestovať. Vypočuj naliehavé prosby, ktoré mi tvoj duch pomáha úprimne ti predložiť. Zdá sa mi, že keď sa niekto takto modlil, potom nepriateľ nie je viac nepriateľom. A ešte jeden príklad zo života. K jednej milej starej vdove, ktorá s jedinou vernou slúžkou bývala v domčeku trochu mimo dediny, sa jednej noci vlámali zlodeji a ukradli mnoho cenného náradia. Celkom zdesená prišla verná slúžka ráno do izby svojej panej a rozprávala jej, v akom stave našla kuchyňu a obývačku. Starej panie sa to veľmi dotklo a dlho sa nezmohla ani na jedno slovo. Konečne povedala. Vieš, zdá sa mi, že zlodej už dlho nemal nikoho, kto by sa za neho modlil. Myslím, že milý Boh to dopustil, aby sme sa za toho človeka modlili. Je to veľká vec odpustiť nepriateľovi. Ešte väčšia nechať, aby mi odpustil. Táto veta, ktorú pripisujú jednému významnému štátnikovi, obsahuje hlbokú psychologickú pravdu. Upomína nás na iné slovo spasiteľa v uvedenej kapitole. Keby si teda prinášal dar na oltár a tam by ti prišlo na um, že tvoj brat má niečo proti tebe, nechaj tam svoj dar pred oltárom a odíď. Najprv sa zmier s bratom a potom príď a obetuj svoj dar. Matúš 5, 23 a 24. Toto napomenutie ustarostilo už mnohé úprimné srdce a právom. Človek žaluje, ja nemám nič proti bratovi, ale on má čosi proti mne. Ako to možno pomôcť? Nemôžeme robiť nič lepšie, ako presne sledovať radu, tak ako to tu stojí. Ak brat napriek tomu nechce odpustiť a zanechať svoj hnev, nezostáva nám nič iné, ako odovzdať vec Pánovi a predsa milovať toho, ktorý nás milovať nechce. Jeden výraz v tomto odstavci nám hovorí obzvlášť k srdcu. Napomína nás využiť čas, keď sme s protivníkom ešte na ceste. O, je dobre všetko očistiť, urovnať každý neporiadok, aby sme boli radosne pripravení, keď nás Pán odvolá. Túto kapitolu by mal uzavrieť jeden milý obraz. Istý sluha Ježiša Krista prišiel raz omylom v úvodzovkách, ako sa hovorí, do bytu jednej vdovy v stredných rokoch, ktorá ho priateľsky prijala a vyzvala sadnúť si. Skoro sa rozvinul podnetný rozhovor a kazateľ v žene spoznal veriacu, i keď váhavú a trochu nejasnú kresťanku. Viedol preto rozhovor o požehnaní slova Božieho a spoločenstva s jeho deťmi.
Dotkol sa pritom aj svätej večere Pánovej. Avšak pri týchto slovách spozoroval črtu nepokoja na doteraz spokojnej tvári spoločníčky. Priznala s určitou ostrosťou, že už mnoho rokov nešla k stolu Pánovmu. Slovo dalo slovo a konečne žena povedala, že je rozvadená so svojou svokrou, nemôže sa s ňou zmieriť a preto sa aj nezúčastňuje večere Pánovej. Pánov sluha ju verne upozornil na nebezpečenstvo, ktorom sa ocitá, a dôrazne ju prosil, aby sa zmierila so svokrou. To nemôžem, bola odpoveď. Ona so mnou jednala príliš zle. Musela by najprv zbliženie hľadať, ale to nikdy neurobí. To všetko znelo veľmi ostro a tvrdo. Potom musíte začať práve vy, povedal kazateľ. Trochu viny budete mať predsa aj vy, aj keby to bolo iba rozhorčenie, čo teraz naplňuje vaše srdce. Návštevník odišiel a žena zostala veľmi rozrušená. Slova verného napomenutia, vyslovené poslom Božím, ktorý prišiel do jej domu, nezostali bez ovocia. Predsa však to trvalo dlho, kým sa ľadová kôra, ktorá sa rozložila okolo poraneného srdca, začala od Božieho ohňa topiť. Ale stalo sa. Začalo to tým, že svetlo zhora, ktorému sa neuzavrela, začalo pôsobiť a ukázalo vdove, kde pri všetkej znamenitosti predsa urobila chybu. S týmto poznaním v srdci sa rozhodla odvážiť na návštevu u svokry. Viackrát išla až k jej domu bez toho, aby našla odvahu vojsť. Ale konečne prerazila túžba po pokoji aj tento posledný zvyšok strachu. Vstúpila k starej bielovlasej žene so slovami: Mama, chceš mi odpustiť? Starenka potrebovala okamih, aby pochopila prekvapujúcu skutočnosť. Ale potom živo roztvorila náruč, privinula dlho nezvestnú nevestu na srdce a so slzami volala: Moje dieťa, ja som sa prehrešila voči tebe o mnoho viacej, ako ty voči mne. Chceš ty odpustiť mne? To bola radosť. Thank you.